Ak aj niekomu doma poradíte, aby do Európy necestoval, že je to tu ťažké, tak si myslia, že im nedoprajete a nechcete, aby sa aj oni mali dobre. Preto im už radím najmä to, aby si predtým prezreli plavidlom, aby sa majú plaviť. Minulý rok bol počet žiadateľov o azyl v Európe vyše 600 000, skoro o tretinu viac ako rok predtým. Pre vážnosť situácie zvolala Európska únia na štvrtok mimoriadny summit premiérov a prezidentov. Anna Repková, RTVS. Európski ministri zahraničných vecí a vnútra už rokovali. Na stretnutí v Luxemburgu schválili 10 bodov, medzi nimi aj to, že Európska únia bude aktívne vyhľadávať a ničiť lode pašerákov ľudí z Afriky, aby ich nemohli použiť na prevoz ľudí. Posilniť chcú aj hliadky v Stredozemnom mori. Na posilnenie súčasného hliadkovacieho a záchranného systému Triton má ísť viac peňazí. Európska únia zároveň rozmiestní úradníkov pozdĺž talianskeho a gréckeho pobrežia, ktorí budú na mieste skúmať možnosti udelenia azylu utečencom. Členské štáty začnú zároveň všetkým z nich odoberať otlačky prstov. To je len niekoľko častí z 10-bodového plánu, ktorý ministri schválili. Podľa šéfky európskej diplomacie sa dajú mnohé z nich uskutočniť veľmi rýchlo. Konkrétne mám na mysli posilnenie našej misie v Nigérii. To by mohlo vyriešiť kľúčový problém, a to prístup do Líbie južnou trasou. Novinkou by mala byť aj špeciálna civilno-vojenská misia, ktorá bude hľadať a potápať pašerácke lode, aby ich nemohli použiť na prevoz ľudí. Tie sa plavia napríklad z líbyjského prístavu v meste Zuvara. Musíme zakročiť proti organizovaným bandám, ktoré majú na svedomí toto hrozné obchodovanie s ľuďmi. Zároveň musíme byť aktívni aj v tých štátoch, odkiaľ utečenci prichádzajú, aby sme ich informovali a odradili od tejto strašidelnej cesty. Migrantov, ktorí splňujú kritériá na udelenie azylu, bude urýchlene vrácať späť. O 10-bodovom pláne budú vo štvrtok na samite rokovať európski premiéri a prezidenti. Nie je vylúčené, že ho rozšíria aj o ďalšie kroky. Potrebujú ti už tak končiť? Budeme konať, kríza bude v najbližších mesiacoch naberať nebezpečné rozmery. Európa na tento problém musí reagovať spoločne. Za celý minulý rok vo vodách Stredozemného mora zahynulo 3200 utečencov. Za prvé 4 mesiace tohto roka ich bolo už najmenej 1800. Z Luxemburgu Peter Majer. No, Grécku sa zaujalo zlacenie, dobre, už nemačkaj. Krajiny sa dostali cez Stredozemné more na 3 člnoch. Iba včera pri gréckom Rodose stroskotalo 90 ľudí, 3 zahynuli. Za posledné dni sa do Grécka doplavilo asi 550 utečencov. Od začiatku roka ich bolo viac ako 12 000, čo je 3-krát viac ako v lani. Celkovo od januára vycestovalo do Európy 35 000 utečencov. Vplyvá na to viacero faktorov. Počasie sa zlepšuje, naopak zhoršuje sa bezpečnostná situácia v Nigérii, Etiópii či Keni, kde operujú teroristické skupiny ako Islamský štát či Boko Haram. Väčšina nelegálnych migrantov sa plaví cez Stredozemné more. Na lode nastupujú najmä v Líbii. Utečenci sa do Európy vydávajú najmä z Líbie. Pašeráci využívajú neprehľadnú situáciu v severoafrickom štáte. Líbia má totiž 2 vlády a 2 parlamenty, ktoré odmietajú spolupracovať. Chaos navyše využívajú ozbrojené skupiny napojené na organizáciu Islamský štát, ktorá niektoré územia Líbie ovláda. Bez toho, aby sa možným spôsobom nestabilizovala situácia v Líbii, je v druhej krajine, ktorej v podstate ľudia na tieto vody nasadajú, tak neviem predstaviť, aby sa zasadil tento